Čaute decka, to som ja Tiger z Tigereska. Dnes tu máme barič od firmy Primus, model Primus Light Plus. A ja by som vám teda povedal svoje skúsenosti s ním. Tak v prvom rade je to barič, ktorý je dobrý pre jedného človeka prioritne. Je dobrý ako expedičný barič. A to práve kvôli tomu, že má určité technické vychytávky, ktoré ho na to predurčujú. Jednou z tých technických vychytávok je napríklad táto spodná časť tejto nádoby, ktorá prislúcha k tomuto variču. Je to nazývané ako výmenička tepla a taktiež slúži aj ako ochrana pred vetrom. Varič vyzerá takto, je to vlastne celkom malý kus. Dá sa veľmi jednoducho nastaviť, vlastne jedným takýmto ťahom si ho zakrútite, máte ho pripravený. Varič sám o sebe má piezoelektrické zapaľovanie, to znamená, že nebudete potrebovať na to zápalky, ale ja si ich radšej niekedy berem dohovor so sebou pre istotu, keby mi to náhodou zlyhalo. Ďalej tu máte redukciu, ktorou si viete redukovať prítok plynu, ktorý prichádza z bomby, ktorú samozrejme si viete vopchať do variča. Viete si tam vopchať takúto malú bombu, čo je v podstate najmenšia. Varič funguje teda na plyn. Bombu si viem veľmi jednoducho zaskrutkovať. Dáte si do neho obsah matrošu, ktorý tam chcete variť. Prikryjete si to takýmto vrchnáčikom umelým a môžete započať proces samotného varenia. Ako ste si mohli všimnúť, je tu celkom dobrá vychytávka, takáto ručka, ktorou si viete uchopiť túto nádobu a druhou rukou jesť z nej jej obsah. Taktiež táto ručka slúži na to, aby ste si vedeli ten varič aj dobre zbaliť. To znamená, že keď si zoberem tú plynovú bombu, dám si ju donútra, odskrutkujem si samotný varič, dám ho tiež donútra, následne si to zatvorím tým vrchnákom, tu na tento zobáčik tej rúčky si vytiahnem a celé si to prevlečiem takto cez vrch tohto vrchnáčiku a mám to uzavreté, neotvorí sa mi to v ruksaku. No a mne sa veľmi páči, že ten barič je vlastne takýto malý a ja si ho viem napríklad vopchať aj do svojho bežeckého ruksaku, ktorý je 20 litrový. V pohode sa mi tam zmestí, to znamená, že keby som šiel nejaký projektík jedno-dvojdňový, tak si tam varič viem vopchať a bez problémov mám schovatý. Poslednú vec, ktorú by som vám chcel povedať v rámci prvkov tohto variču, je to, že ako ste si mohli všimnúť, tu sú takéto malé tri kolíky. Tieto tri kolíky predurčujú tento varič aj na to, aby mohol ohrievať iné nádoby, ako je táto, ktorá je naň špeciálne stavaná. To znamená, že odmontujem si kolík z tohto držiaku. Vo variči mám takéto tri diery, do ktorých si ten kolík namontujem. To isté spravím s ďalšími dvomi kolíkmi. Samozrejme tu už dochádza k úniku tepla, pretože tam nie je taká výmenička ako je tuna. Ale môžete si tam spraviť koťogo, môžete si tam variť hrniec, ktorý nie je špeciálne k tomu stávaný. Takže mne sa táto vychytávka veľmi páči a dosť často sme ju používali aj my samotne v teréne. Čo sa týka samotného variču, tak mal som možnosť s ním variť v zime. Tam mi poslúžil veľmi dobre, aj keď sme točili náš alpinistický seriál. Rovnako som ho využil na našom výlete na Kaukaze, keď sme si varili pod Elbrusom vo výške 4100 metrov. Naše v podstate hotové pripravené jedla, tak sme veľmi často používali tento varič. A taktiež som ho používal aj v Gruzínsku, kde sme boli na tej meteostanici a tam sme si zase varili tiež jedla, ktoré sme mali k dispozícii. Čo sa týka technických údajov tohto variču, tak váži 390 gramov bez bomby. Taktiež má výkon 1500 W a
Ďalšia vec, ktorá je tam zaujímavá, je vlastne, že za 2 minúty aj 50 sekúnd on uvarí pol litra vody. Mne sa však veľmi páči, že firma Primus tento varič spravila tak, že je v podstate, myslím si, že veľmi, veľmi rozkladateľný. To znamená, že tu má množstvo skrutiek, ktoré viete rozobrať. Keby ste si chceli ten varič prečistiť, prípadne keby vám nejaká časť toho variču odišla, tak si ju viete vymeniť a dokúpiť náhradný diel. Takisto to je aj v prípade vlastne tohto piezoelektrického zapaľovania, kde som mal vlastnú skúsenosť, že sa dá tento diel v pohode dokúpiť a nahradiť starý, ktorý je vlastne nefunkčný. Takže v podstate celý ten varič funguje na jednoduchom princípe. Ja si ho pustím. Na tie koliky si dávajte veľký pozor, pretože ich viete veľmi rýchlo stratiť. Tak odporúčam za každým okamžite naskrutkovať kolík do tejto maličkej násadky, odkiaľ vám sa sami len tak ľahko nevyskrutkujú. Taktiež tie kolíky, keby ste stratili, tak si ich viete v pohode zohnať. No, ja si teraz zase zatiahnem toto putko, natiahnem si tu toto, výmeničku nasadím na varič. Priatelia, tento varič nám v neposlednom rade poslúžil aj pod skalami, častokrát taktiež aj v Chorvátsku, keď sme si varili. Ja som s ním spokojný, páči sa mi veľmi jeho spratnosť. Páči sa mi rovnako aj to, že máte k dispozícii termoobal, ktorý si viete úplne rozobrať pre prípad opratia, ktorý samozrejme je po určitej dobe veľmi aktuálny. A myslím si, že tento varič má ešte veľa rôznych vychytávok k dispozícii u výrobcu, ale toto sú možnosti, ktoré sme my vyskúšali. Ja som s ním spokojný, som rád, že ho môžu mať ako spoločníka na horách, pretože je jednoduchý, dobre sa ovláda, je hlavne spratný, váhu má v pohode, no a cenovo myslím si, že on vychádza niečo medzi 130 eurami. Ak si poviete, že je to spoločník, ktorého máte mať dlho a viete na ňom vymeniť v podstate všetko, čo by sa mohlo potenciálne pokaziť, tak si myslím, že to je dobrý price a myslím si, že v tomto smere aj firma Primus razí líniu nahraditeľnosti a určitého druhu recyklácie, kedy oni nechcú kvôli tomu, že sa jedna vec pokazí, aby ste kupovali celú vec, ale aby ste si vymenili iba tá vec, ktorá by sa mohla pokaziť. Priatelia, toľko bolo z mojej strany ohľadom variču Primus Light Plus. Nezabudnite nás čekovať na našom Instagrame, na Facebooku, na YouTubeovom kanáli a taktiež píšeme aj na webe. No a vidíme sa kde? No vidíme sa predsa na horách. Čauko!